Do zbierky Žiarskeho atletického klubu pribudli ďalšie majstrovské tituly. 17. a 18. septembra sa v Košiciach uskutočnili majstrovstvá Slovenska v atletike starších žiakov. Na podujatie cestovala aj žiarska atletka Ema Okojočo. Prvú disciplínu som mala kladivo ten deň, tak to bolo také odľahčenie, také, že musím si zvyknúť, že to sú preteky teraz tak, aby som si rozcvička takéto a potom bola súťaž. Súťaže v hode 3-kilogramovým kladivom sa zúčastnilo 9 pretekárok. Ema v prvom pokuse hodila 29,86 a v druhom 38,46 metra. Prvé dva pokusy boli tak, že zaisťováky. Zdá sa mi, že tretí bol ten, čo som dala najviac a potom ostatné som mohla dať aj za 40, ale bohužiaľ som urobila raz prešľab a druhýkrát som to až príliš zatiahla, čiže nešlo to von z klietky. Ema zvíťazila výkonom 38 metrov 94 cm. Druhá skončila Simona Mináriková z atletického klubu Bojničky s výkonom 37 metrov 24 cm. Eminým trénerom je Miroslav Rybársky, ktorý však na majstrovstvá v Košiciach nebol osobne. Emku som sledoval na Facebooku v podstate, lebo tam máme live stream ako sledovanie všetkých atletických pretekov majstrovstiev Slovenska a snažil som sa ju aj na diaľku, ľudovo povedané, cez trénera Adama navigovať, že čo robí dobre, čo robí zle. Podľa tabulkových výkonov bola Ema už pred súťažou najväčšou favoritkou. Boli nejaké očakávania pred tými pretekmi, že musíte získať nejaký titul, že ste favorická, alebo ako ste sa cítili predtým a potom vlastne potom kladive, keď ste vlastne získali ten titul? No tak určite boli očakávania, trenér mal hlavne, že akože tak som prvá v tabulkách, čiže by som mohla byť aj prvá na Slovensku a no bola som rada, že som prvá, akože jedna, čo tam bola, tak bola tiež akože druhá favoritka, ale tej sa nedarilo. V týchto vrháckých disciplínach tam ide hlavne o to sústrediť sa na ten prvý pokus. Aj ten prvý pokus berem, či mám diaľkárov, či mám trojskokánku, či mám, poviem, vrháčky, hej, na ten prvý pokus, aby sa tým prvým pokusom kvalifikovali do finále. Potom už aj tá nervozita z pretekára opadne, aj z trénera, poviem to na rovinu, hej, lebo to je niekedy tréner je niekedy nervóznejší, aj keď to nedá pocítiť, alebo neukáže to tomu pretekárovi ako ten samotný pretekár. Ale najdôležitejšie je prvý, druhý pokus. Pokiaľ sa podaria, vydaria prvé dva pokusy, tak vieme, že sme vo finále a vtedy jednoducho to už ide. Vy už ste boli v tabulkách dosť vysoko. Ako to vlastne je potom, že ako sa človek musí od toho odprostiť, lebo tréner aj ostatní možno čakajú nejaké dobré výkony. Ako človek sa musí s tým vysporiadať, aby vlastne na tej súťaži potom nespanikáril, alebo aby proste to psychicky uniesol? Tak treba podľa mňa ostať len v kľude a že ak sa vydarí, tak sa vydarí, ak sa nepodarí, tak nepodarí sa. Čiže proste je to o tých tréningoch, čo máte nacvičené na tých tréningoch a treba chodiť na tie tréningy. Hody kladivom a diskom sú náročné hlavne na techniku. Záleží na tom, z akej klietky sa hádže. Aj na olympiáde sme už párkrát videli, že skúsený profesionálny športovec pri pokuse nedokázal trafiť výseč. Nemáme takú originál klietku, ktorá by bola kladivárska, hej, to je vlastne len diskárska klietka. A gula v pohode, ako hej, len keď si zoberieme disk a kladivo, tak v obidvoch disciplínach mala platné, tuším, len 2 alebo 3 pokusy, keďže naša klietka nemá tie presné štandardy, ako má tá klietka, ktorá je na preteku, tá je o niečo užšia a je problém trafiť sa vlastne do tej výseče. Ďalší deň čakali Emu dve disciplíny, a to hod diskom a vrch guľov. V hode diskom štartovalo až 20 pretekárok, z ktorých najlepších 8 postupovalo do finále. Na disku sa mi prvé dva pokusy vôbec nedarilo, som si myslela, že je to vôbec už na tretí pokus, že ak to pokazím, tak že bude zle. Ale ten tretí pokus sa mi vydaril, čiže potom som mohla ísť do finále a potom to pokačilo. V poslednom semifinálovom pokuse Ema hodila 29 metrov 19 cm, čo ju posunulo do finálovej osmičky. V tom čase viedla Sofia Filipová s výkonom 30 metrov 89 cm. V prvom finálovom hode dosiahla Ema výkon 32 metrov 2 cm, čo už žiadna zo superiek nedokázala prekonať. Ema Okojočo tak získala už druhý titul majsterky Slovenska. Už ste mali vlastne dva tituly vo vrecku, mohli ste byť pokojná, išli ste na tú poslednú disciplínu, tá ako prebiehala?
No tak to som už myslela, že ak to dám, tak to dám, ak nie, tak nie. Ale bol to asi posledný pokus, predposledný pokus, čo som dala cez 12 metrov a to len za túto sezónu asi tak 4 krát som dala. Čiže som rada. Vo vrhu guľov súťažilo na majstrovstvách Slovenska 20 pretekárok. Žiarčanka Ema Okojočo zvíťazila výkonom 12 metrov 3 cm a získala tak v Košiciach tretí titul majsterky Slovenska v priebehu 2 dní. Je to paráda, poviem na rovinu, očakával som 3 medaile, ale neočakával som 3 zlaté medaile. A to je pre nás akože fakt výnimočné, výnimočný výkon, výnimočný deň. Okrem toho Hemka vlastne zlata ešte z majstrovstiev Slovenska v hale. Nehodila ten rekord momentálne, čo je žiacké 12-22 vrhla v guli, 3-kilovou. No a potom je ešte tretia z majstrovstiev Slovenska dorastu, ktoré sa konali 2 týždne pred EOF. Úspech na majstrovstvách Slovenska zabezpečil EME účasť na medzinárodnom podujatí U16, ktoré sa uskutočnilo 26. septembra v Českom Znojme. Na súťaži superili mladí atleti z Česka, Chorvátska, Maďarska, Slovenska a Slovinska. Tu v tvrdej medzinárodnej konkurencii v hode kladivom sa EME až tak nedarilo a skončila na 8. mieste. Vytvorila si však skvelý osobný rekord 41 metrov 14 cm. Bola tam riadna zima a prvý pokus, čo som išla, to som nedala, môj osobný rekord. Ale potom som mala už len jeden platný, čiže z tej celej súťaže z tých 6 pokusov som mala 2 platné a tá Maďarka tam dala cez 50 metrov. Mohlo by to byť aj lepšie, ale som rada, že som si dala osobný rekord a bolo to fajn. Podľa trénera Miroslava Rybárskeho má Ema Okojočo skvelú perspektívu do budúcnosti. Má skvelé fyzické predpoklady a stále môže ohromne napredovať prácou na zlepšovaní techniky. My sa zlepšujeme len tým, že sa skvalitujeme v technike. Či v technike gula, disk, aj kladivo, to je jedno. Vo všetkých troch disciplínach. Však si zoberte, že napríklad v tom kladive my ideme len na jednu otočku. Všetky jej konkurentky znovíme, keď boli, alebo aj tu na Slovensku, keď hádžuje v tých Košiciach to 18. hádzali to minimálne na 3 až na 4 otočky. Reálne kladivo sa hádže na 4. My sme sa dneska v aute akurát debatili, že náš cieľ na budúci rok bude zvládnuť 3 otočky. Ona ako náhle zvládne viac ako jednu otočku kladivo, tak nám to letí o 10 metrov ďalej. Fyzické predpoklady sú, všetko je, zatiaľ nižu neboli, alebo nejaké veľké záťaže nemá, však absolvuje 2-3 tréningy do týždňa. Niektoré deti, ktoré sú tu teraz za tréningu, absolvujú tých 5-6 tréningov týždenne. Ona viac sa nesíha kvôli škole, poviem, a týmto by som ja však pozdravil pani riaditeľku gymnázia, ktorá nám veľmi pomáha v tom, že mi uvoľňuje na preteky, aj na sústredenia. Ďakujem. Tréner má pre EMU ďalší veľký cieľ. Na budúci rok v podstate, čo bola aj s Natálkou Bielikovou, boli v Belehrade na ISF, majstrovstvá sveta škôl. Tam skončili tretie, na EMKA v Guli, Natálka v Oštepe. Ale na budúci rok tieto isté preteky sa konajú v Brazílii. A do Brazílie už nebude stačiť výkon 12-22, poviem v Guli, hej, alebo 41 metrov v kladive. Tam sa musíme rapidne posunúť niekam ďalej, aby sme sa tam dostali. Lebo keď sa bude skladať reprezentácia Slovenska, tak predpokladám, že nepôjde 10 dievčat a 10 chalanov za atletiku, ale pôjde len 5 chalanov a 5 dievčat a tam budú tvrdé limity.